prehliadku, posedíme, sú tam aj hojdačky, proste si tu ešte strávime nejaký čas a potom by sme išli domov. Bol tu už niekto? No prosím, takže to už poznáte, čo všetko sa tu nachádza. A na tohto obrázočku, pri tomto obrázočku stále začíname, pretože tu máme, niektorí ste prečítali, koho? Ťapka. Ťapka. A kto to je? Pomocník Bačo. Pomocník Bačov. A... Paťko! A to není kráva, to je... Oliver! A náspäť! Yeah. Ne, môžu sa mi všetci kľudne! Áno? Áno! Oliver! Verujem to na mňu. Oliver! Pozor, stop! Áno! Jeden Ujo ho tam zachránil a doniesol ho sem. No je vedel normálne, to chvíľa dusík vedel. Strihaní, viete? No. Prvá? 15. Hej, lebo máme už strojčeky na to, ale bola kedy sa to takto ručne... Tá naša farma a bola kedy tu bol jeden pán a tu nebolo nič, ani voda, ani nič a on začal... Aj napriek tomu, že teda nevidí na to jedno očko, tak na to druhé tak trošku vidí a on ešte... Presne. Tak.